V tomto týždni sa dozvieš, kde výstupy DMS, kapela Kiss, Palo Habera alebo Phil Collins. Čo? Mám ti to napísať, koko celé? Čo mi chceš napísať? Však normálne dojdi. Ahojte, vítam vás pri novom týždni. Vítaj pri novom týždni. Môžem? Nechceš prísť? Už som tu. Ale však, koko, lebo musíš... To je na jeden záber, brášku celé. Kakat. Ahojte všetci, my vás vítame pri novom týždni. Strica Filipa vám asi predstavovať nemusím, tentokrát sme si zobrali my tento týždeň, takže sa na nás nehnevajte za nič, čo povieme. V tomto programe odoznie satira, primitivizmus a všetky veci, ktoré sú... Do piče, to je kokocina ešte raz. A znie tu satira, primitivizmus, egoizmus, kokocizmus. Čo si jebnutý, to tam nevyprávaj, normálne povedz, skrátke. Vítaj pri do... No vítaj, ale však tak začínaš každý automat, brácho. Že a všetci vedia, že to začalo. Ja? No dobre, tak poď. Som zvedavý. Dobre, ja budem ticho a ty to správam. No, dobre, pre. Tak dojdi naraz sem. A tam budem stať. No. Víš čo, ty tu buď a len sa tvár. Usmívaj, a ja to dojdem a poviem. Vítaj pri novom týždni. Tento týden sme si pre vás nachystali ja a Tomi Kokoty. Dúfam, že sa to bude baviť. A... Toto bolo veľmi originálne. Kokot, a čo tam? Veľká výpoveď. Tak pomiň to jak ty, že dáme tu satíru, eutanáziu a neviem, čo si ešte... Ale ja nemôžem za to, že ty nevieš, čo tie slova znamenajú. Ale ja viem, čo to znamená, ale je to úplne zbytečné a ľudia tomu nerozumá a nechce to počúvať. Ešte raz, vítaj pri novom týždni. Vidíš? A je to kokot, že začalo to. 27. mája začneme hardkorovým pondelkom, pretože v pražskom klube 007 Strahov vystupí kapela Black Tusk a s ňou česká hardkorová kapela Kurvi Češi. Strašne som rád, že som to mohol povedať a že tam je š. 28. páty majú Alexandrovci zastavku svojej európskej túr na štadióne Emeška Žilina, tak keď máš ruské korene alebo ľúbiš vodku, tak sa tam určite zastav. Jedna z najkrajších slovenských mamičiek, a to síce Mária Čírova, tentokrát návštevy Košice, klub Guest. Ak si chceš potešiť oko, dušičku, sluch, možno, že po koncerte je niečo iné, nemôžem hovoriť za interpreta, tak určite tam zbehni, ale vo viedenskej Wiener Standhalle, sa ukáže Kiss. Kto nepozná Kiss, tak sa opýtajte svojich rodičov, poprípade starších kamarátov, sú to takí tí pomalovaní blázni, ale podľa mňa pozná Kiss každý, pretože trička už teraz predávajú aj v H&M-ku. Poďte tam. 35. má Pálko Habera so skupinou Team zastavku svojej túr v Pardubicách, tak keď máš rád Perník alebo Pala Haberu jak Flexis Gotham, tak určite tam dojde kúknúť. Budem tam aj ja a budem si predávať tričko iba tebe. Pouni. Piatok nám to bude hrať všetkými farbami a všetkými smermi, ale začneme v Košiciach, tam prídu chalani z DMS do už známeho Jumbo centra a opäť raz vytupia komplet celý východ, takže určite tam utekaj, ale ak si takí milovníci troška kultovejšieho umenia, tak umelecký súbor Lúčnica vystupí v Dome umenia v Piešťano a bude to predstavenie, ktoré skladal už nebohý Štefan Nosal, takže sa tam kľudne zastavte, myslím si, že to určite bude stáť za to. Po prípade v Ministry of Fun sa bude konať akcia, ktorá sa volá Ministry of House. Veľmi originálne, ale zase nečudujem sa, ja keby som požeral všetko to, čo zožerú ľudia na týchto akciách, tak tiež by mi asi kreativita utiekla oknom. 1.6. dojde Kali a Peter Pan svoju šovku ukázať do Námestova, do klubu Imperia M. Imperia M. Ešte raz to dám. 1.6. aj vítanie leta v Pezinku, ty kokot. To tam prečo nedal? 1.6. sa uskutoční vítanie leta v Pezinku na amfiteátri. Vystupí tam Strapo a ešte Bars do druhý. Tak, ešte raz to si musím zistiť, kto tam vystupuje. A bude tam Strapo, Para a mnoho dalších kapel. A James Cole bude v Praze v klubie Fax 2 a Bunda 3. To je horor. Takže dojdi tam. No ja uvediem nedeľu. Ja uvediem nedeľu. Ty povedz, že čo tam bude. No ale povieš, že kde, hej. Áno? Ja poviem, že v nedeľu. No. Po nedeľnom obede. No. A v nedeľu, po nedeľnom obede, môžeš ísť do Rakúska. Pretože tam príde Phil Collins a ak máš náhodou voľný lístok, tak nám prosím ťa napíš na mail, pretože Double J sa k lístku nedostal. A kde bude?
Bude to na štadióne Ernsthappel štadióne v Rakúsku. Strašne šikovný chlapec. Takže my vám ďakujeme, že ste pozerali tento diel. Tento diel sponzoroval kto? Nikto. A keby si ho chcel zaplatiť náhodou ty, tak nám napíš. Určite nám daj like, koment, share, odber a zaklikni si zvonček, aby ti nič neušlo. Nehnevaj sa na to, že to robíme troška inak. Toto naozaj není kopírka toho, čo tam píšete. Neviem, ako sa to volá. Čo? No, tá pičovina na...